Vyvážime, príde naplnený americký sen, pretože kráľ popu sa vráti vlastne z času, keď netušil, že ešte možno bude kráľom popu. Bohužiaľ potom už si to až tak veľmi neužil, dnes nie je medzi nami, ale dnes nás do jeho detstva, do jeho začiatkov, do života Michaela Jacksona a počiatkov skupiny Jackson 5 vráti Mária Čírová. Ahoj Mária. Ahoj Pico. Ty si strieborná tvár z minulého týždňa. Áno. Ďaká Rihanna. Tak Rihanna bola strieborná. A to bolo veľmi pekné, ti chcem povedať. Tak to oneskorene, ale snad to zaváži niečo. Ďakujem veľmi pekne, no. Tak sme sa natancovali, trošku sme sa pofarbili. A dobre bolo. No dnes ťa budú farbiť asi tiež, keďže máš skupinu Jackson 5. A predpokladám teda, neviem, či som správne už hútal pri tej rulete, že asi teraz si vyberieš Michaela, lebo to je najvýraznejšia postava tej rodinnej ságy. Áno, áno. Budem malý Michael Jackson. Budeš malý Michael Jackson? Veľmi sa z toho teším, tak akože bol to úžasný umelec, proste absolútne, že nenahraditeľná popová hviezda, proste taký už tu nebude, ako bol Michael Jackson. Absolútne výnimočný spevák a vlastne ja ho stvárnim, ako keď bol maličký. Tu nestracajme čas, lebo tento týždeň ťa čaká strašne veľa práce. Detský hlásoček nádherný, znelý, svetlý, vysoký, všetko to tam musí byť, hej, žiaden chraplák. Zabudni na to. Vyzerá to ľahko. Do toho ide výraz tváre, ktorý je, že Mega šťastný. ako keď vyjde slnko po zime, rozumieš? On je šťastný proste. Super. Lava noha je Robin. Robin. Bim, aha. Lava, a. Bim, aha. Prava, a. Bim, stále vlastne vykopuješ hlavu. Rockin' Robin. Nie! Ryan je žiadny rak. Čistúčko, rovno. On nebol rocker, keď mal 5 rokov. Krok. Vykopni. Polož. Vzad. Krok. Vykopni. Polož. Ha. A v tej tvári uvoľnené, takže odtiaľto dole je to proste ostré a napnuté a v tvári... A tvoj obľúbený krok? To mi nenapadlo ináč toto. Ty si to dobre vymyslela. Tak v najťažších chvíľach, vieš, aj toto pomôže. Chalani, choďte. Sami uznáte, že máme tento týždeň trošku toho viac. 30 sekúnd pauza, ideme ďalej. Takže nastala fáza, že už si robíš zlepšováky aj v choreografiách, hej? Uniková cesta. Podľa mňa toho malého Michaela sa nedá napodobniť, chápeš? On 10-ročný tancuje ako 30-ročný. Ja síce o chvíľu budem mať síce 30, ale netancujem ani ako on, keď mal 10. Takže je to také zvláštne, no ale neviem. Je to ťažké. On dokonca aj v 5 rokoch spieval, ako keby už bol dospelý človek s tým frázovaním, nie? Áno, ináč, keď sa zakladala Jackson 5, tak vlastne zakladali ju bratia, tí starší bratia, spolu s nejakými susedmi, kamarátmi. A že potom, keď prišiel malý Michael, tak vtedy nastala tá obrovská zmena a proste začali mať ako obrovský úspech. Takže ten Michael tam mal naozaj ako obrovský význam a proste bez neho by to nebolo ono, to je jasné. Z útlej Márie bude malý Michael, skupina Jackson 5. Dobre.
Oh, sweet, sweet, sweet Rockin' Robin. Rockin' Robin. Oh, Rockin' Robin, 'cause we're really gonna rock tonight. Diddly diddly dee, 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 sweet, sweet. You want this kind of love, girl? Things you never, never knew before. Rhythm, rod, arithmetic. One, two, plus two makes four. No, no, no. I'm gonna teach you all about love, girl. A, B, C. Easy as 1, 2, 3. Simple as do, re, mi. A, B, C. 1, 2, 3. Baby, you and me, girl. A, B, C. Easy as 1, 2, 3. As simple as do, re, mi. A, B, C. 1, 2, 3. Baby, you and me. That's how easy love can be. A, B, C. You and me. Gangstri odchádzajú. The Jackson 5, Mária Čírová. Hello, Michael. Hello, Slovakia! Ahojte! Máš krásne zuby, teda tie zvyšné, ktoré vidíme. Ja som myslela, že hlas. Aj hlas, ja som vedel, že malé dieťa sa dá napodobniť takto, Mária. Ešte raz akože... Nedá, on bol nenapodobiteľný. Ale úplne sa blízko k nemu dostala. Ako ja k tebe teraz. Ďakujem. Zuzi? Ty si na zožeratie zlatučky. Mário, malý, zlatý. A to je neuveriteľné. To znamená, že v tebe sa zachovala Mária, tá detská duša, pretože ty si to mala v očiach, v celom tom výraze, takú tú detskú radostnosť, ešte ničím nepoškvrnenú. A teda naozaj musím oceniť, že ten tvoj hlasový register, čo dávaš na každom kole niečo úplne iné, tak ako tu bola minule tá Rihanna, alebo Beyoncé, alebo čo si to mala, proste s tým chraplákom nízkym, zadrávajúcim. A teraz akože toto úplne na opačnom konci spektra, akože fantázia, ale aj herecky, akože vidno, že teba to naozaj baví. Baví. A že máš v sebe proste tie herecké ohničky, ten šmrc, že chceš baviť ľudí. Tak toto som od teba naozaj nečakala na začiatku tejto show. Si výborná koučka, darmo. Som darmo skvelá a musím teda povedať, že toto bola... A skromná? S pokorou... Muta. S pokorou a skromne musím povedať, že ti to ide, Mária. A musím povedať, že toto bola jedna z najobľúbenejších piesní, neviem, či viete. Tam boli dve, Rockin' Robin a ABC. Tá Rock'n'Roll to bola jedna z najobľúbenejších piesní Elizabeth Taylor a dokonca myslím, že on to súkromne spieval na jej 6. svadbe. Takže keď sa ja ešte raz v živote budem vydávať, tak dúfam, Mária, že toto tam prídete urobiť, lebo to bola skvelá zábava. Ona sa potom za odmenu starala o jeho opicu. Bubbles, šimpanz. Aj mu púšťala kolotoč ona za odmenu. Vieš, on sa vozil sám, ale že ešte, dobre, už... Krmila lamy. No, veľký Mário, aký bol malý Mário? Malý Mário Číro bol veľmi dobrý, ako sa to správne vyskločuje. Toto je mikrofón, toto už nie je Číro. Mário Číra bol veľmi zlatučký, bolo to také myšacinkové, aby som povedal, tenučký hlas, všetko, ale čo musím oceniť, veľmi pekne si to zaspievala, pecne nám spadla. A... Ty vyzeráš dnes ako rúca. Rôzne asociácie mi chodia. Mária, toto sa naučiť, podľa mňa nie je vôbec jednoduché, ale najviac sa mi páčil z tvojej partie ten s tou guličkovou košelou, ten ešte aj ten tvárový výraz dával taký, že normálne som sa musel usmievať, jak slnečko na nohy. Bolo to perfektné. Chalani boli úžasní, ďakujem im za spoločnosť.